Dobrý večer, sledujete správy na programe Rádiotelevízie Stará Pazova. Prezident Alexander Vučić po dnešnej schôdzi s predstaviteľmi Olympijského výboru vyhlásil, že vláde navrhli, aby suma na získané zlaté medaily na nadchádzajúcich olympijských hrách v Paríži bola zvýšená na 200 000 eur. Na Instagrame zverejnil, že hovorili aj o podpore športovcom a prípravách na toto najväčšie a najprestížnejšie športové súťaženie. Pevne verím, že budeme mať najväčšiu žatvu medailí Srbska, čo znamená najmenej 10 získaných vyznamenaní na olympiáde v Paríži, počiarkol prezident. Od pondelka 15. januára sa začne rozdeľovať 100 000 turistických poukážok, ktoré sú v tomto roku zdvojnásobnené a vynášajú 10 000 dinárov. Právo na tieto poukážky majú všetci penzisti, nezamestnaní, užívatelia práva na pomoc a opateru inej osoby, tiež vojenskí invalidy, majitelia poľnohospodárskych gazdovstiev a študenti. Okrem toho prihlásiť o turistické poukážky sa môžu aj osoby staršie ako 65 rokov, ktoré nemajú právo na penziu a zamestnanci s príjmami nižšími ako 80 000 dinárov. Penzisti sa od útorka môžu prihlásiť na bezplatnú rehabilitáciu v kúpeľoch, ktorú zabezpečuje PIO fond. Právo prihlásiť sa majú všetci penzisti, ktorí túto možnosť nevyužili v predchádzajúcich 3 rokoch. Všetci zainteresovaní potrebnú dokumentáciu môžu pridať a zároveň vyplniť tlačivo v združeniach penzistov v meste bydliska do 25. januára. Poradová listina penzistov sa formuje na základe penzií, ktoré nesmú byť vyššie ako 39 850 dinárov, tiež na základe dĺžky pobytu na dôchodku a odpracovanej doby. Ministerstvo domáceho a zahraničného obchodu zverejnilo, že do budúceho piatka najvyššia povolená cena za liter dizelového paliva nesmie prevýšiť 194 dinárov, kým liter benzínu nesmie byť drahší ako 174 dinárov. Vzhľadom na predchádzajúci týždeň cena dizelu je nezmenená, kým liter benzínu zlacnel o dinár. Druhá sezóna korčuľovania na námestí v Starej Pazove potrvá do pondelka 15. januára. Po vlaňajšej úspešnej sezóne lokálna samospráva rozhodla, že aj tohto roku umožní deťom túto zimnú zábavu a tak sa o zabezpečenie klziska postarala obec Stará Pazova a jeho údržbu má na starosti miestne spoločenstvo. V priebehu dňa na klzisku sa vystrieda okolo 400 až 500 detí a mladých, ktorí sú najčastejšími návštevníkmi a mnohí práve tu strávili zimné prázdniny a naučili sa korčuľovať. Korčule sa vypožičiavajú zdarma a klzisko pracuje od 14. po 21. hodinu. V obci Stará Pazova vrátanie všetky miestne spoločenstva bolo v minulom roku uzavretých 434 manželstiev, z toho iba v Starej Pazove 224. Matrikárka Dragana Ďurdžievičová hovorí, že najviac sobášov vykonali v teréne, teda v slavnostných sieniach reštaurácií a tento počet podobný je ako aj v rokoch pred epidémiou koronavírusu. Stará Pazova je známa aj podľa počtu zmiešaných manželstiev, takže sa sobáše okrem po srbsky konali aj v slovenskom, anglickom a španielskom jazyku. Bolo dosť zaujímavých sobášov a hlavne sa uzavierali manželstva, v ktorých bol jeden z mladomanželov cudzinec, a to z Európy, Kolumbie, Kene a Ameriky, povedala matrikárka. Už začiatkom tohto roku badať zvýšený počet určovaní a termínov, takže sa matrikári nazdávajú, že bude viac uzavretých ako rozvedených manželstiev a že sa nezopakuje rok 2020, v ktorom osudové áno vyslovilo iba 124 párov. Iniciatíva na predĺženie zimných prázdnin na teraz neprišla na ministerstvo školstva a táto možnosť nebola ani posudzovaná v rámci rezortu školstva. V
V prípade, že rezortné ministerstvo dostane informácie z ministerstva zdravotníctva, keď ide o túto otázku, postúpi v súlade s tým, povedali v ministerstve agentúre Taňuk. Podľa školského kalendára zimné prázdniny pre žiakov z Vojvodiny trvajú do 15. januára, kým pre ostatných žiakov do 22. januára. PTT múzeu v Belehrade dnes otvorili výstavu s názvom Kovačické inzitné maliarstvo, ktorá potrvá do 12. februára. Na otvorení sa prihovoril slovenský veľvyslanec Fedor Rosocha, ktorý uviedol, že inzitné maliarstvo Slovákov v Kovačici z lokálneho fenoménu prerástlo kulturologický projekt národného významu. Pripomenul, že v tomto roku sa očakáva odpovede z Paríža na žiadosť, aby sa kovačické maliarstvo dostalo na listinu nehmotného dedičstva UNESCO. Výstavu, ktorú zorganizovali Pošta Srbská, Slovenské veľvyslanectvo a nadácia Babka, prezentujú početné diela inzitných maliarov z Kovačice, medzi ktorými sú aj Zuzana Vereská a Pavel Hajko. Na pondelok 15. januára bude v Starej Pazove v galérii Miry Brdkovej otvorená prvá tohtoročná výstava. Samostatne svoje práce verejnosti predstaví Anna Očovajová, jediná inzitná maliarka v tomto prostredí, členka Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova, ktorého je členkou. Združenie aj je organizátorom výstavy, lebo prvý mesiac v roku priestor galérie je stanovený pre nich. Vernisáž sa uskutoční na pondelok o 19. hodine. Zajtra v našej krajine cez deň bude malá až mierna oblačnosť a trochu teplejšie so slnečnými obdobiami, zverejnil Republikový hydrometeorologický ústav. Zafúka slabý až mierny vietor, vo východnom Srbsku silný severozápadný, ktorý popoludní otočí v južný. Zajtrajšia teplota bude v rozpetí minus 7 až 5 stupňov Celzia. A na dnešné správy bolo by to všetko. Želáme vám pekný víkend, ktorý sa začína a odporúčame, aby ste sledovali aj naše televízne vysielanie s vami a pre vás na nedeľu o 13. hodine. Spravodajstvo sledujte v televízii znovu na pondelok o 17. hodine. Dovtedy, dovidenia.